Som Martin Čapo a toto je môj podcast. Pomerne atraktívnu cenu, hej, o tom sa dá špeciálne hovoriť, že ako je dôležité nastaviť dobre tú cenu v prípade toho, že som na trhu, kedy je tam viac ponuky ako dopytu. Obzvlášť na trhu kupujúceho sa nemôžem spoliehať na to, jak sa mnohí predávajúci spoliehajú, že ja mám dobrú nehnuteľnosť. Okay, takých je tu ďalších 10, ktorí tu stoja a sú presvedčení o tom, že tiež majú dobrú nehnuteľnosť. Však akože super lokalita, všetko fajn, ale akože tých kupujúcich je tu menej, oni si budú vyberať. A ja chcem byť ten, ktorý bude žiariť medzi všetkými ostatnými. Toto sú nehnuteľnosti, ktoré sú dokonalým prototypom pre tú službu férového výkupu, kde proste dám to tam, neriešim. Martin, ahoj. Tak ahoj, sa tu stretávame prvýkrát v tomto roku. Ako sa zatiaľ máš? Tak už je to nový rok. Už máme plány, už sme vybilancovali, takže taký plný očakávaní a optimizmu a tak, no. Teším sa. Na aký trh vstupujeme teraz, čo sa týka predaja? Ja by som sa chcela dnes práve pýtať, alebo teda točiť okolo tejto témy predaja. Poďme na to, že čo nás tam čaká. No ešte nevidíme, hej, ešte toto je takéto... Toto je polčas. Hej, takéto medziobdobie, ono vždycky akože po tých Vianociach opadne všetok ten stres a musíme všetko stihnúť. Teraz všetci tak trošku mierne hibernujú, plný koláčov a ono sa to rozbehne pomaličky v nejakom čase a potom naplno, až keď naozaj zasvietí slnko a zazelenie sa tráva. Takže teraz ako keby sa to tak celé oťukáva a domnienky a ako to bude a podobne. No a v tomto smere sa veľa toho nezmenilo. Hej, my zatiaľ nevieme povedať reálne, že či teda všetky tie dôsledky ktoré na trhu máme, hej, tej ekonomickej situácie u nás, či budú mať také dôsledky, ako si myslíme, alebo nie. Aj keď ja sa domnievam, že teda naozaj ten trh bude trhom kupujúceho. Takže som dnes úplne mimo tému, keďže sa chcem s tebou baviť o predajči. Práve, že nie. Akože keď mám trh kupujúceho, ten predávajúci potrebuje viacej rád, než ten kupujúci. Dobre. Poďme teda do takých praktických rád v tejto epizóde. Človek, ktorý sa rozhodne, že ide na trh so svojou nehnuteľnosťou, ide teda predávať, čo by mal spraviť, ako by mal uvažovať ešte skôr, než vôbec dá na trh tú ponuku? No. Nadviažem na ten náš začiatok, že drvivá väčšina predávajúcich nemôže načasovať, kedy pôjde na trh. Hej, samozrejme, každý má tú utkvelú predstavu, že súvisí s tou otázkou, je teraz dobrý čas predať, hej, že keď proste ten trh ide bomby a predávajúci, hej, že sme to zažili, si akože vyberajú kupujúcich a tlačia cenu do úplného šialenstva a ktokoľvek, kto vtedy predával, si akože tak prilepí taký metál toho veľmi dobrého a šikovného predávajúceho a majiteľa, pretože jemu sa to podarilo, ale pravda je taká, no len proste bol v správny čas na správnom mieste. Drvivá väčšina predávajúcich musí svoju transakciu zrealizovať v nejakom čase 6, 9, maximálne 12 mesiacov, pretože má nejaký iný investičný zámer, alebo sa udiala nejaká zásadná zmena v jeho živote, alebo niečo podobného, proste musí to urobiť. A tam je to akože tá najzásadnejšia vec a vedieť hrať s trhom. A keďže to bude trh kupujúceho, ako si povedal, čo to znamená pre predávajúceho? Ako má začať rozmýšľať? No pre predávajúceho to znamená, že bude musieť byť sexy. V čom? Vo všetkom. A bude musieť byť vnímavý na tých kupujúcich, ako v prvom rade, a tak trošku byť pre nich pekný. A to znamená pekný po všetkých stránkach. Hej? Že aj mať tam takú pomerne atraktívnu cenu. Hej, o tom sa dá špeciálne hovoriť, že ako je dôležité nastaviť dobre tú cenu v prípade toho, že som na trhu, kedy je tam viac ponuky ako dopytu. Ale obzvlášť dôležité, a to je, by som povedal, že ako keby taký trend aj doslova, že už posledných 2-3 rokov veľmi intenzívne, je, že tá nehnuteľnosť musí aj dobre vyzerať. Do čoho sa nebať investovať tak, aby naozaj tá nehnuteľnosť dobre vyzerala? No, a na tom extrémnej stránke akože toho celého je, že mám nehnuteľnosť, ktorá je proste
vybývaná, zaprataná, fakt to chce rekonštrukciu a tak ďalej, a tak ďalej. A potom mám ako keby takú tú druhú stranu toho celého, že tá nehnuteľnosť, však sa v nej nejako aj bývalo a je aj celkom, že akože pekná, však aj sme si to nejako zariadili, ale už to není úplne, že nové, už tam sú nejaké proste detailiky. No a ten predávajúci potrebuje vedieť spraviť správne rozhodnutie, aby teda tak to poviem, že musí zainvestovať do toho, aby dobre predal. To je akože kapitálkami, boldom, bodka. To sa musí udiať. Už to, obzvlášť na trhu kupujúceho, sa nemôžem spoliehať na to, jak sa mnohí predávajúci spoliehajú, že ja mám dobrú nehnuteľnosť. Okay, takých je tu ďalších 10, ktorí tu stoja a sú presvedčení o tom, že tiež majú dobrú nehnuteľnosť. Však akože super lokalita, všetko fajn, ale akože tých kupujúcich je tu menej, oni si budú vyberať. A ja chcem byť ten, ktorý bude žiariť medzi všetkými ostatnými. A potom už fakt je to teda rozhodnutie toho, že čo sa oplatí a čo sa neoplatí urobiť. Poďme do takých ako praktických príkladov, že treba začať upratovať, malovať, rekonštruovať, stageovať. Čo z toho treba urobiť, aby sme teda maximalizovali Ja by som začal z toho opačného konca, že kebyže mám nehnuteľnosť, ktorá vyžaduje rekonštrukciu, je v pôvodnom stave, je zaprataná, hej, pro všetkých týchto. To bývajú zvyčajne nehnuteľnosti, ktoré sme povedzme zdedili, alebo proste také prípady. A tieto nehnuteľnosti vyžadujú naozaj veľa času. A keď ja hovorím, že investície, tak tým nemyslím len peniaze, tým myslím aj čas, hej, a tak ďalej, lebo to nie je iba o tom, že koľko sú náklady na to, aby som toto spravil, hej, či človek alebo materiál, ale koľko aj môjho času, pozornosti, úsilia a tak ďalej to vyžaduje na to, aby som to spravil. V prípade takýchto nehnuteľností nemá zmysel robiť akúkoľvek investíciu do toho. Hej, možno na najvyš vypratanie, aj to je také dosť otázne, pretože ono často odhalí mnohé veci, ktoré sú. Toto sú nehnuteľnosti, ktoré sú dokonalým prototypom pre tú službu férového výkupu, kde proste dám to tam, neriešim. Keby som to prirovnával k autám, hej, proste to je ten veterán v pôvodnom stave, ktorého proste všetci vedia, že budú musieť ho zobrať ako projekt. Tak sa tomu hovorí, že toto je projekt. Hej, ja si ho zoberiem a budem si ho piplať. A musím nájsť teda toho jedného klienta, ktorý je pripravený sa s tým pohrať a pochopiteľne tá cena tomu bude zodpovedať. Nemá veľký zmysel akože do toho robiť väčšie investície, lebo akákoľvek polcesta je iba polcesta, ktorú ktokoľvek z tejto cieľovej skupiny hneď prehliadne a povie si, ja by som to urobil lepšie, alebo ja by som to urobil lacnejšie, alebo niečo podobného. Hej. Čiže tam naozaj tie investície nemajú zmysel. Navyše, drvivá väčšina tých predávajúcich ani nevie presne, že ako to spraviť. Akože pochopím, keď je tam niekto, kto je extrémne skúsený a vie povedať, že dobre, tak tuto urobím tieto 3 veci a bude to fajn. Bežný predávajúci to nevie. Takže to je tá jedna strana toho celého. No a potom je tá druhá, že mám relatívne fajn nehnuteľnosť, akože, ale už sa tam niečo bývalo a podobne. No a tam upratovanie je samozrejmosť, ale to, čo stojí za to, je možno, že istá obmena mobiliáru, ak by som to takto povedal. Presne? Alebo my pri predaji samozrejme robíme staging nehnuteľnosti. Často ma to tak akože celkom pobaví, akože, čo máme naše pobočky, akože zvyšok Slovenska, tak oni, že vy máte také pekné nehnuteľnosti. Nie, nemáme také pekné nehnuteľnosti. Akože akurát sa veľmi vypipleme proste s tým, aby sme ich nastageovali, aby naozaj dobre vyzerali. A ten staging spraví veľa. Hej, to je taká kulisárčina. Rastliny, svietidlá, vankúše a ja neviem čo všetko. Spraví to veľa. To, čo spraví ale ešte viac, je ako taký odstup od tej danej nehnuteľnosti a pozriem sa na to, že čo boli už tie veci, ktoré ma tak trošku omínali. Čo sú tie veci, ktoré som dávno chcel, aby som tam mal. Čo som tam chcel mať, ale som to nespravil. A to sú také detaily, hej, že možno obmena svietidla, možno tie závesy, možno a tak ďalej. A až na úroveň teda mobiliáru, kde mám tam ten hrozný stolík, lebo mi tam zostal, lebo som sa nikdy nedostal k tomu. Chcel som tam taký, onaký, ale nekúpil som ho.
kúp ho. Teraz je ten čas, hej, daj ho tam. Pravda je, ešte si ho môžeš chvíľku užiť aj ty, hej, ale bude to vyzerať tak, jak to malo vyzerať. Proste dotiahni to do detailu, do toho konca, tak, jak si to naozaj chcel mať. Ono sa to zdá až neuveriteľné, že takéto drobné veci dokážu naozaj, by som povedala, že takmer až maximalizovať cenu tej nehnuteľnosti s minimum aj investície, hej? Presne tak. A ja som to už veľakrát hovoril, že kúpa nehnuteľnosti je emocionálna záležitosť. A domnívať sa, že ľudia ako keby vypnú všetky svoje obvody a budú čisto jak stroje sa si kalkulovať, že toto áno, toto nie, to nie je pravda. A sú to presne tieto drobnosti, ktoré akože posunú to rozhodovanie istým smerom. Proste kto si sa zamiluje do čoho si v tej danej nehnuteľnosti a preto na tých detailoch záleží. Keď som si teraz predstavila, že by sme mali predávať dom a mám začať upratovať garáž, tak mi prišlo zle. To by bol projekt. Áno, a to akože podobne, jak je na tej strane toho výkupu, aj tuto je ako keby, že ja to úplne, že chápem. Ako keď sme sa minule bavili u nás v kancelárii, že tak akože teraz akože v rámci tých služieb architektov robíme všetko možné, nemožné. Robíme návrhy, robíme kompletné rekonštrukcie, ale robíme aj refity. A aj s architektmi, keď sme sa bavili, tie refity sú extrémne zaujímavé. Sú extrémne zaujímavé pre nás, pretože je to taká akože rýchla práca s veľkou pridanou hodnotou, čo veľa tam je na tom vidieť a je to aj veľká pridaná hodnota pre tých klientov, pretože dobre, ak naozaj máš takú prácu a zároveň máš aj povedzme istú pasiu v tom, že sleduješ interiéry a neviem čo všetko, tak sa môžeš vyhrať s tým, že urobíš ten refit v tej svojej nehnuteľnosti, doplníš tam to, čo tam treba doplniť, niečoho sa zbavíš a podobne. Chce to nemálo času, aby si takéto niečo urobil. Ale je to možné spraviť aj takým spôsobom, že sa teda obrátiš na kanceláriu alebo na architekta, na niekoho takého, ako sme my, ktorý takúto službu robí a povieš, OK, že ja to mám takýto problém, potreboval by som toto spraviť. A OK, ten architekt ti proste v našom prípade akože urobí normálne, že zoznam vecí konkrétnych, ktoré, kde, aké sa majú kúpiť, hej, a tak ďalej, tak ďalej. Celé to môže ísť až na rovinu opäť až tej samotnej realizácii v danej nehnuteľnosti. A bavíme sa o rozpočtoch, ktoré sú skôr v stovkách eur, než keď bavíme sa o rekonštrukcii, ktorá je v desiatkách tisícov eur, hej, už potom. A to je niečo, čo potom sa dá aj naozaj získať naspäť v cene tej nehnuteľnosti, keď ju predávam. To je veľmi zaujímavé, inak takto mi nenapadlo nad tým rozmýšľať. Predsa len tá naša služba sa volá výhodný predaj, ona je dosť komplexná, takže vieme pomôcť nielen teda urobiť fotky a zábery z dronu alebo čokoľvek podobné, ale vieme ponúknuť aj takúto možnosť, že naozaj tá nehnuteľnosť sa dostane a posunieme ju niekde úplne inde pre toho klienta, je tak? Áno. Akože treba povedať pravdu, že v mnohých prípadoch tí klienti na toto, nechcem povedať, že nepočúvajú, ale ako keby do toho až tak extrémne nechcú ísť. Túto službu vidíme napríklad pri tom garantovanom prenajme, kde tým, že to je také opakované a tak ďalej, tak tí klienti vidia, že potrebujem tam urobiť tieto a tieto veci, aby som mohol maximalizovať cenu nájmu. A pri tom predaji je to zvláštne, že nie vždy tí predávajúci, akože predávajúci má jasnú v tom, ako by chcel za to cenu. Ale čo sa týka investície dodatočnej, ktorá by do toho mala ísť, a tu sa môžeme baviť, že 3 000 eur, hej, dajte do toho, alebo 4 000 eur, hej, ako, že bude to stáť za to. Už do toho tí predávajúci veľmi nechcú ísť, pretože sa domnievajú, že no, že aj tak nedostanem viacej peňazí a ešte bude mať menej, lebo som tam minul to a to a to a ja však ja sa aj tak to sťahujem preč. Nie je to úplne že správne rozmýšľanie, pretože opäť, ak som na trhu proste kupujúceho, tak tých nehnuteľností, ktoré tam budú, bude viac. Ja tam budem možno, že dlhšie. Možno nakoniec, a to je samozrejme bežná prax každého realitného maklera, je, že no nejde to, znižme cenu. Ale tak možno, že nemusím znížiť cenu. Možno, že potrebujem iba trošku fixnúť tú nehnuteľnosť, aby bola viacej sexy. Mi to príde, že musíme naučiť ľudí inak rozmýšľať. A oni sa učia tak pomaličky, hej. Niekedy je za predávajúcim celá rodina, tam si treba povedať, že tam je to asi cieľene na viacero ľudí, ako len na jedného. Vieme aj s týmto pomôcť, že vysvetliť, že keď bude tá stratégia zvolená správne a budú počúvať toho maklera, tak on vie predsa, čo robí.
Mne v tomto veľmi funguje také analógie proste, ktoré sú, že predstavte si, že idete si kúpiť auto v bazáre. Sú to všetko jazdenky, akože majú nejaké parametre a tak ďalej. Ale je tam jedno auto, jak cukrík. Disky v pohode, vyleštené, interiér krásny, bez škrabnutí, a tak ďalej, proste. A sadnem si tam a vonia. To chcem. Takže kupujúci chce presne takéto auto. On chce, je to jazdenka, proste akože je to jasné, ale potrebuje vyzerať tak, že nie, že Ježišmária, vidím, že toto s tým robili, hento s tým spravili a nechápem, prečo tam majú toto. Proste potrebujem to spraviť dobre. Čiže to je tiež taký jeden moment, alebo potom taký druhý, ktorý je, že však máme nejakého partnera vo svojom živote a tak ďalej, tak keď niekedy sa tak proste porozprávame, tak aj v tom mužsko-ženskom proste vieme, že však proste sa to zahráš, sa oblečieš, sa namaluješ, sa vyfintíš na to prvé rande, a stále si ten istý človek, ale proste dáš do toho to extra úsilie v záujme toho, aby si zaujal. A to tá nehnuteľnosť musí urobiť tiež. Problém podľa mňa sú naozaj tie peniaze. Problém naozaj je to, že proste predstava pre toho predávajúceho, že musí zainvestovať, vravím, proste V3, 4 000 proste v tej danej nehnuteľnosti na to, aby ju dobre predal, to ešte u nás nie je zvykom. V Amerike napríklad je to bežným štandardom, lebo tam napríklad dokonca aj staging nebýva bežným nákladom realitnej kancelárie, ale platí ho majiteľ. Fakt? Máme ešte nejaké takéto ďalšie hacky? Máš niečo v zálohe, ako to, čo si práve povedal? Lebo to nikdy som nad tým takto nepremýšľala, ale je to podľa mňa úplne zásadná vec, že dať 2-3 tisíc eur do toho takého drobného refitu a ono to prinesie svoj účel. Je ešte nejaký hack? Napadá ti ešte niečo, ako maximalizovať vlastne tú predajnú cenu pomocou takýchto hackov? No, ono je to veľká téma, presne toto. A čo urobiť, čo neurobiť, v akej miere, že kuchynskú linku nejako vyzerá. Oni tie kuchynské linky vedia pekne zastarávať a oni sú napríklad v rámci interiérov jednou zo zásadných vecí. Doska kuchynskej linky, alebo tie dvierka, aké mám. Niekedy nie vždycky musíme meniť celú kuchynskú linku, niekedy stačí, že vymením iba časť kuchynskej linky. Čiže akože normálne, že veľa vecí sa dá sa to urobiť aj za menej peňazí, ale tam obzvlášť je potrebné, aby bol človek, ktorý to vidí. Že toto nie je iba technická záležitosť, že toto sú staré dvierka, dám tam nové dvierka. Akože to, čo tí ľudia vedia spáchať na tých nehnuteľnostiach, je šialené. A ja tomu rozumiem, však všetci máme nejaký farbocít, všetci máme nejaké veci, ktoré sa nám páčia a tak ďalej, ale nakoniec je také ako keby ten zlatý stred toho, čo vieme, že to je pekné, proste do toho zvyčajne všetci trafia a na to potrebuješ proste profika, ktorý to vie, tak jak my máme proste interiérového architekta, ktorý to proste takéto robí. A to je, čo sa týka bytov, a teraz akože máme zimné obdobie, o rodinných domoch sa veľmi nebudeme rozprávať, a podobne, ale v prípade napríklad do rodinných domov je taká vec, čo sa volá, že curb appeal. To je, curb je vlastne obrubník, Áno. A čiže, že ako je atraktívne ešte len predtým, než som vstúpil tam. Proste tie prvé, proste oplotenie, vstúp, a tak ďalej. A to sú už potom zase tie exteriérové záležitosti, na ktoré treba klásť veľký dôraz, ak chcem predať rodinný dom. A to je už zase úplne, že celá iná téma. Ako sa cítiš veľkám úplne na začiatku možno, tak to rozhoduje. A nie je to tak, že Slováci rozmýšľajú ešte tak, že veď ten budúci majiteľ si to aj tak prerobí podľa svojich vlastných predstav a tu to naražame najviac? Áno, to si počuť úplne, že perfektne trafila, že sú také rôzne slovenské zvyky. Napríklad, že predávajúci, ktorí spravili čiastočnú rekonštrukciu, chcú, aby im kto si zaplatil. Tam je presne ten extrémny omyl toho, že to je čiastočná rekonštrukcia, je pôvodný stav pre všetkých ostatných. Oni to chcú urobiť inak. A čokoľvek, čo ty si do toho zainvestoval, bol akože pre teba, ale nie pre následný predaj. To je to, čo hovorím, že niekedy, keď mám ten pôvodný stav, je lepšie nechať sa vykúpiť, ako potom proste takýmto spôsobom riešiť. Niekedy takéto polodorobky sú najhoršie veci. To je ten najhorší pretože tam to očakávanie toho majiteľa predávajúceho je nejaké a zase reakcia tých kupujúcich je zase niekde inde. Čiže to je taký jeden prípad. Potom
potom je druhý ten presne taký ten šetrilkovský, že ja tam nedám nič, však ten nový si tam spraví, čo on bude chcieť. No ale pravda je taká, že všetci sme zaneprázdnení a drvivá väčšina ľudí aj postráda istú víziu toho, že ak by tie nehnuteľnosti mali vyzerať. A ak je niečo, čo naozaj funguje a čo proste akože ide a to je opäť akože v tomto vo výkupe proste je to úplne, že bez debaty je kompletne hotová nehnuteľnosť, nemusím sa starať, iba sa tam nasťahujem a vybavené. Ale to, aby vedel ten človek posúdiť, ten predávajúci, že či je to ideálne do výkupu, alebo teda poďme s tým niečo robiť a poďme to predávať, opäť by potreboval asi nejakého partnera vedľa seba, maklera, ktorý by mu vedel ho nasmerovať. Je tak? No my zvyčajne v naši makleri, keď sa stretnú s predávajúcim v rámci náborového stretnutia, tak vždycky s ním preberú celú tú jeho situáciu, lebo áno, niekto bude veľmi silne tlačiť na tú cenu. Hej, musím ju dostať takúto a v takom prípade, OK, no tak ten výkup pre neho nejakým spôsobom potrebuje maximalizovať. OK, tak ten výkup nie. A potom máme akože klientov, pre ktorých je to také trošku voľnejšie, dosť im ide o ten komfort a podobne, tak tam môžeme proste rozhodnúť. Takže dosť je to o tom maklerovi a o tom rozhovore s tým majiteľom. Akože asi je na mieste povedať, že za opýtanie nič nedáš. Hej, asi takým spôsobom. Takže keď príde nejaký predávajúci a povie, že viete čo, zvážujem predaj. Čo by ste povedali, ako sa vám k tomu postaviť? Makler milé rád príde, pozrie jeho danú nehnuteľnosť, trošku sa zamyslí a dá mu nejaké také prvé vodítko. Otázka na záver. Podľa akého kľúča si má človek vyberať realitnú kanceláriu, s ktorou pôjde do predaja? No, to, čo všeobecne platí, je, že ľudia si vyberajú toho, komu dôverujú. A často dôverujú niekomu, koho poznajú osobne, alebo sprostredkovanie v inej kapacite, než je nevyhnutne táto profesionálna. Čiže to meritko toho tej dôvery je také kontraintuitívne, hej, ako by som to takto povedal, hej, že áno, prirodzene tým smerom idem, ale nie je to nevyhnutne dobrá cesta. Pretože akože ja toho človeka poznám, hej, akože z futbalu je to mojej sestry, neviem čo, hej, alebo proste akože takéto veci, ktoré sú a tým pádom mám ako keby dôveru, je to kamarát. Ja si myslím, že toto je niečo, čo treba opustiť a ako keby hľadať takú tú profesionálnu dôveru. A tá profesionálna dôvera má byť vyskladaná na tvrdých dátach, ako v zmysle toho, že história, referencie, a spôsob práce a tak ďalej. A potom pracovný pohovor. Hej, že ja môžem začať dôverovať profíkovi, ktorý má nejaký track record, aj keď ho síce nepoznám, na základe toho, že postupne sa k tomuto nejako postavím. Tak, jak zamestnávaním. No tak akože môžem zamestnať moju rodinu, pretože ich poznám. Ale bude to ten najlepší zamestnanec? No, takže podľa mňa sa k tomu treba postaviť takto. Hej, dobre. Je niečo v tejto téme, čo sme zabudli povedať a je to dôležité? Tak akože je to veľká téma a dalo by sa o tom veľa rozprávať a možno, že by bolo na mieste, keby akože k tomu povedali aj naši architekti, lebo však oni s tým pracujú dennodenne. Určite. Ale poviem tak akože moju osobnú vec, že ja som veľmi spokojný s bytom, v ktorom bývam, veľmi sa mi páči a tak ďalej, ale po 7 rokoch už je tam proste cítiť, že to chce veľa lásky. A jak sa hovorí, že Šuster chodí bosý, tak ani ja na to nemám čas. A akože nevyhnutne by som chcel niekoho, kto príde, povie mi, čo treba spraviť, spraví to a ja to iba zaplatím. OK, inak to po 7 rokoch, toto by mala byť naša ďalšia téma. No to dajme. Porozprávajme sa, že prečo po 7 rokoch je to Sweet nejaký... spot. Hej, OK, dobre, tešíme sa na budúce na vás, ďakujeme, že nás sledujete a sledujte nás aj naďalej.